Maroš? Mrzí ma to, saunu tu ešte nemáme. Maroš na základke trpel. Ale inak, rešpekt. Aby hneď v prvý deň babi niekoho vyzliekli do naha, to sa nepodarí každému. Čo sa stalo? Neviem. Zrazu sa všetci do mňa pustili, zaťahli ma sem a potom... Ťa vyzliekli. Neboj. Raz to bude vtipný zážitok. Tých mám dosť. Na čo ich zbierať ešte aj tu? Viem, aby si sa niečo naučil. Čo sa tu dá naučiť? Škola je niečo ako turecký bazár s korením. Tisíc chutí, tisíc vôní, milión kombinácií, ochutnať môžeš hociktorú. No a raz chytáš čili. Ale už si mal jedlo bez korenia. Strašná nuda. Radšej nuda ako toto. Postav sa na vlastné nohy. Lebo tu máš šancu naučiť sa o veciach, ktoré z gauča nepochopíš. Napríklad niečo v živote. No poď, pohľadáme ti tie veci. Zmena plánu. Pohľadám ich sám, okej? Okay?